Ahojte, poďte s nami stráviť deň na jarmoku. My sme v sobotu hneď ráno vyrazili na galánske trhy, keďže väčšinou chodíme každý rok, tak ani tento rok sme ich nechceli vynechať a navyše vonku bolo naozaj pekne, takže nechceli sme iba tak sedieť doma. Vyrazili sme teda hneď ráno, najskôr sme sa popozerali medzi stánkami, že čo všetko majú, potom sme taminke kúpili tento zemiakový špís, keďže naozaj jej to veľmi zachutilo. Samozrejme kolotoče sme tiež nemohli vynechať, pretože ja už som taminke doma slúbila, že sa pôjde kolotočovať, takže samozrejme išla sa trošku povoziť a musím povedať, že odkedy sme mali u nás hody, tak sa malej naozaj veľmi zapáčili kolotoče. Potom sme sa išli najesť, ja som si dala cigánsku, malá si dala hranolky a potom sme museli ísť pozrieť aj vodu, pretože to tam nemôže vynechať. Potom sme skočili ešte do Sinseju a v Sinseji už majú vyložené jesenné dekorácie a ja naozaj zbožňujem tieto jesenné veci a najradšej by som vykúpila celý obchod. Táto tekvica skoro išla s nami, keďže aj malej sa páčila a aj mne, ale ako sa už poznám, tak ju určite budem objednávať z e-shopu, keďže tu sme ju nakoniec nezobrali. A samozrejme taminke sme nejaké veci zobrali, ináč majú tam zase výpredaje medzi detskými vecami, takže utekajte. Potom sme si dali ešte zmrzlinu a nakoniec sme išli už iba nakúpiť do Kauflandu a do Lidla. Tak sa teda majte.